Takže ja už som dávnejšie chcela schudnúť, keďže s manželom by sme chceli mať bábätko a chcem sa dať fyzicky do poriadku predtým, než sa to stane. Prišlo mi to ako skvelá príležitosť začať. Prvé dva týždne to bol pre mňa veľký šok, lebo som neprimala kvázi žiadne jedlo, okrem predpísaných sáčkov a zeleniny. Ale po tých dvoch týždňoch sa to nejak zlepšilo. Začiatky boli veľmi ťažké, keďže sme chodívali aj na výlety a tam všelijaké jedlo okolo a bolo to ťažké odolať, ale vydržala som, ale bolo to náročné. Veľa ľudí mi hovorilo, že to proste nemôže účinkovať, že to je blbosť, že je to vymyslené a že to, nie že nevydržím, ale proste mali na to aj negatívne názory, ale čo sa týka mojej rodiny, manžela a kamarátov, tak ma veľmi podporovali. Zmenilo ma to v tom, že inak myslím, že si uvedomím, že čo som predtým jedávala a v akých množstvách. Dávam si na to pozor. Kúpila som si kuchynskú váhu, takže jedlo si vážim, že nedám si proste pol kila, ale dám si 100 gramov a stačí mi to. A hlavne je to, že robím to pre seba, pre svoje zdravie, takže už uvažujem nad tým, že ako jesť, čo jesť, kedy jesť. Ja som zvykla tak večer jedávať a už to proste nerobím. V klinike mi stanovili 72,9 kg, čo je ešte 27 kg dole, aby som bola v optimálnej váhe. Takže idem do toho a bojujem.